Rozkročíme chodidlá a prešľapujeme z nohy na nohu. Pravá, ľavá. Pravá, ľavá. Ruky si spojíme za chrbtom, chodidlami dupeme o podlahu. Tento pohyb pripomína jazdu na korčuliach. Pokračujeme ako dosiaľ, no pridáme prísun. Ste pripravení? Tak poďme na to. Krok, prísun, krok, prísun. A pokračujeme ďalej ako na korčuliach. Krok a prísun. Vypneme hrudník a zaujmeme korčuliarsku pozíciu. Ide vám to. Dáme si ruky za chrbát a korčulujeme. Pravá, ľavá, pravá, ľavá. Výborne. A teraz sa otočíme a pohojdávame bokmi. Zo strany na stranu. Zo strany na stranu. Veľmi dobre. Darí sa vám? Vynikajúco. Ruky zdvihneme pred seba a pokračujeme. Takto vyzerá základný krok v reggaetone.